Takže dobrý deň, youtuberi, let's playeri, všeličo iné, vítajte na ďalšom random vlogu. A vidíte, že nie som vo svojej izbe, ani v tej miestnosti, tej starej. Jak môžete vidieť, som v štúdiu Brne Mielčany. Áno, išli sme do Brna. Tak som sa rozhodol, že donesiem aj tablet, že by som tu mohol natáčať, že taký zahraničný random vlog. A chcel by som sa s vami porozprávať o poslednom let's play. No, jak si môžete všimnúť, teraz nie som až taký s energiou, takže budem viacej. Neviem, či v random vlogoch budem viacej s energiou, ale budem sa každopádne snažiť, takže tak. A chcel by som sa s vami porozprávať o tom, že v poslednom let's playi som, keď sme preskúmavali tú dobu ľadovú, no tak sme sa zastavili v tom lese, nevrátili sme sa domov. A ja som síce slúbil, že nebudem točiť vôbec off-screen, ale teraz by som tak výnimočne natočil off-screen, alebo vždycky, keď budeme preskúmavať nejaké nové biomy, alebo tak, akože nie v novej verzii, akože, ale takže, že niečo lepšie než sneh a tak by som chcel natočiť aj tak, akože off-screen by som chcel natáčať. Off-screen natáčať. Takže by som hral v off-screen, pretože ten príchod do toho lesa trval takisto ako ten odchod z toho lesa a to by vás nebavilo, ten odchod z toho lesa do domu, takže by som natáčal off-screen, ináč mám 5 diamantov, takže sa môžeme rovno vrhnúť na enchant, ale najprv musím tam nájsť v Minecrafte nejaké sugarcany. Neviem, či by som tuto v štúdiu Brne Mielčany by som tu natočil aj nejaký Minecraft let's play, ale asi áno, ale dosť blbo sa tu bude hrať, pretože vidíte, konečne uvidíte môj počítač, jak vyzerá. Nomininin, keby niečo, tak no, dobre. A neviem, či sa to bude môcť dať natáčať, ináč moja sestra teraz urvala mi tento držiak na tablet, takže sa môžete pozrieť. Moment, toto teraz bude chvíľku ako obyčajný vlog, ale iba na chvíľku. Vidíte, toto mi urvala, takže neviem, jak budem natáčať. To patrí tu sem. Ale ja to dám takto, aby to viacej držalo. A tak, ja neviem, asi kúpime nové púzdro. Ale aj tak sa z toho dá niečo. Ale aj tak stále drží. Takže. Tak no. Tak random vlogy síce nebudem robiť také energie. Počkajte, teraz asi dáme strih, lebo práve niekto prichádza. Keď niekto príde. Moment. Tak dáme strih. Dobre, nikto neprišiel, ale asi ste sa čudovali, že prečo ja v random vlogu dávam strihy. To asi každý nedáva. Pretože z jednoduchého dôvodu, najprv, že na obyčajnej kamere sa nedá strihovať a síce na YouTube sa dá, akože keď tam pošlete nejaké video na YouTube, tak sa dá ešte to postrihať, ale akože neviem, prečo sa im nechce to postrihať to video, fakt neviem, asi tam stále hovorili v kuse niečo, nejaké vety, ktoré boli veľmi potrebné. A
na toto by sme mohli tento random vlog skončiť, tento brněnský. Tak asi dúfam, že sa vám toto video páčilo. A dovidenia alebo čaute tí, ktorí ste v mojom veku hlavne. Dovidenia.